Príďte sa pozrieť, bude to krásne. Týmito slovami pozývali speváčky a herečky Helena Krajčijová so Soňou Norrisovou prostredníctvom žarnovického mesačníka na koncert skupiny Fragile. Koncert sa konal 21. septembra 2011 v kultúrnom dome v Žarnovici a pozvania sa doslova naplnili. Oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v Žarnovici malo šťastnú ruku pri výbere podujatia, ktoré zaujalo širokú škálu obyvateľov. Sála, obsadená do posledného miesta, dávno nezažila atmosféru, akú vytvorili vo formácii Braňa Kostku osobnosti známe z televíznych obrazoviek. Presvedčte sa o tom sami. Slovenský krehký je slovenská vokálna hudobná skupina zložená z populárnych osobností známych z rôznych televíznych seriálov, divadelných, muzikálových produkcií či televíznych show. Skupina vznikla v roku 2004 v Bratislave. Bez hudobných nástrojov interpretuje skladby širokej skupiny ľudí od najmenších cez mladšie a staršie generácie, obdivujúce gospely, koledy, ale aj rockové, popové, jazzové a iné hity svetových umelcov. Vždy vystupujú siedmi. Podľa potreby a vyťaženosti sa na koncertoch strieda 9 členov skupiny. Sú to Branislav Kostka, Helena Krajčijová, Soňa Norrisová,
Svetlana Rimarenko, Jana Golisová, Svetozár Malachovský, William Čontoš, Slavomír Košecký a Kamil Mikulčík. Spev bez hudobného sprievodu je považovaný za najťažší umelecký žáner. Skupina Fragile ho zvláda majstrovsky, s veľkou hravosťou, kreativitou a profesionálnou úrovňou. Nevtieravou komunikáciou s vtipným improvizačným hovoreným slovom si získavajú divákov, pripravujú im skvelú show, plnú nielen výborného spevu, ale aj zábavy a humoru. Koncert priniesol neopakovateľný večer jedinečnej zábavy. Aj krásna atmosféra v hľadisku, plná potlesku, vlnenia v rytme piesní, povzbudzujúceho piskotu, záverečných ovácií, sa stala splneným snom organizátorov a účinkujúcich. I'm too busy, so I tell everybody. The work's got to get done by somebody. Well, it could be done by anybody, but nobody. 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 A svatý pluk, celý pluk, svatý pluk, Malachovský, Jana Golisová. Je to áno po francouzsky, velmi jednoduché. Jdeme, všetci dáme si nie je důležité čisto, důležité je nahlas. Dobre, takže dáme si všetci. No, niečo strašné. Nevadí, to sa vyvetrá. Teraz už chápeme, prečo vy ste tam a my tu. CDčka budeme popisovať tu v prvej rade. Dnes vám spievali Slavo Košecký.